Ahojte, vítajte u nového videa. Dneska si zahráme parkour na Clubecrafte zasa. A ideme si zahrať na parkour na Clubecrafte. Dám nejakých 6 levelov a budem sa o niečom porozprávať. Už to možno 5, lebo už som jeden naskúšal, ale môžem ísť toto. Počkaj, alebo môžem skúsiť ešte nejaké toto. Počkajte, ja neviem čo je toto, ale že žiadne crouchenie, blindness, speed boost, jump boost na blindness a nie. Ale ja neviem, jak to funguje, akože neviem, no, čo to je? Takže, ja neviem si nespomenúť všetky tie modifiery, ja to môžu skúsiť v inom videu. Teraz som išiel, tak 3, 2, 1. Poďme. To je moje druhé video. Chcel by som natáčať daily, takže ak chcete vidieť daily videa, tak dajte suba. A ako budem vidieť, že, hej, ja viem, že je to začiatok, ak budem vidieť, že za video bude aspoň 20 zliadnutí a bude to dobré, tak ešte to dneska som ukázal kamarátovi video a on mi ho komentoval a povedal, že ho spraviť PvPčko. Takže zajtra by som spravil PvPčko a kľudne aj 2 videá môžem spraviť. Takže, hej, môžem spraviť 2 videá, to bude dobré. Také dobré 2 videá, ak to na to nejak stihnem. Počkaj, kde dáme next level. 3, 2, 1. Ináč, to prvé video nebolo vôbec editované, ale toto by som chcel dať trošku nejakú muziku do pozadia a občas trošku to zrýchliť. Keďže mi to celkom ide, môžem dať aj viac level, lebo predtým, čo som hral, bolo čaššie. To je celkom ľahké. Vlastne, niečo mi to, že takto. Počkaj, tak. Takže, počkajte. Počkajte, tak, dobre. Dobre, povedať ďalšie. Celkom mi to ide dobre. Budem natáčať aj nejakú inú hru určite. Akože ak vás toto baví, tak nezabudnite mi napísať niečo do komentárov, aj keď ešte ste tu. A ak vás reálne baví toto video, tak toto, niečo. A chcem som robiť taký shortcut, že ak vás baví toto video, lebo sa to videlo takého, že Laughability, neviem, asi poznáte probably. Roblox je taký celkom populárny youtuber. To ja chcem dať, že dajte odber iba ak sa vám to páči, aby som vedel, že fakt, že sa vám to páči a možno nejakú zmenu kontentu. A toto video z FC25, som tuším minulom videu hovoril, že za chvíľu by som chcel spraviť, že si to plánoval na papier. My som nechcel spraviť 25, lebo stačinou, že sa dohodli s otcom, že by mi kúpil FC26 na Vianoce, keďže teraz je 50% akcii. A video z FC26 by mohlo výsť tak určite pred 4. decembra, pred 4. decembrom. Tak počkajte, takže toto som dal. Ideme candy, dáme candy a dáme ešte pár levelov, tak alebo dáme niečo ťažšie, dáme medium alebo easy. To je mega easy. Dáme hard. Skúsime stový hard. Skúsme. Reálne. Počkaj, ako? Wait. Aha. Čo? Co je na jump touch na fence? To sa nedá na taký jump. Čo? Toto asi není. To skôr medium, proste beach medium. Pláž medium.
To by mohlo až lepšie. Poviem. Aha. Poď. To šlo, lebo ja som tu žil. To video bolo iba na Simpu. Asi vás to moc nebavilo, ale keď si to video bavia, fakt by som ocenil ten odber. Lebo by to trošku aj zlepšie, akože toto, že si budem veriť viac. Lebo si mi to ma fakt to rád veľmi ocením. Ak by ste dali odber a už som to hovoril síce, ale rád niečo ešte poviem. Dobre si. Že mohli by ste mi napísať nejaké nápady do komentárov, čo by sa vám mohli páčiť. Keď už idete dole, tak ocením by som aj ten odber. Nechcem byť nejaký žobrák teda, no. Iba žobrák odbery. No tak keď už idete dole, tak by ste mohli dať. Nechcem to video nejak extrémne zeditovať, lebo ste mohli, keď chcete aj vy, ale ja si to spravím, že to video ešte nechcem nejak editovať, že dám tam asi iba nejaký zvuk a ešte tie cutsceny, možno pár nejakých slovíčok, nejakých mýmov. Ešte to nemám vôbec uložené v mobilu alebo počítači skôr, takže ešte sa to môžem že naučiť, ako to ostatní robia. Čiže toto je celkom dobré. A ináč možno, ak by sa vám to veľmi páčilo, tak by som vedel spraviť nejakú survival sériu, ale ja moc nie som na to, ja som skôr na tie servery. Dáme easy, ale dáme space? To môže byť zábava, to môže byť zábava, to sa páči. Aha, to je blbosť. Toto sú tak najlepšie. Whitfield, Temple. Skúsime Silver. Skúsime toto. Kanál. Haló. No dajte ma do toho Silvera. Ja neviem asi nejaký glitch. Tak skúsme džunglu. Haló. OK, dal som taký granit, ale mohli by ste ma to dať do hry? Ne, musím to glitchovať. To dáme lift. A poďme ešte raz to skúsiť. OK, toto je nejaká hra. Tak toto video bude asi kratšie. Asi to bude tak, že toto dotočím a už by som chcel asi natočím ešte jedno video a to bude Spillers. To je easy. Skúsme niečo, že Silver, toto chcem. Áno, 3, 2, 1. Ne, škoda. Sorry. Ale toto by stredil, Poď. To akože, to také... Aha, čo to... Takto, to je nejaký trik. Ale... Nie to. Tak.
To čo bolo? Prečo som zomrel? Prečo teraz tak málo rozprával? To čo bolo? Prečo som tam zomrel? To sa musím pozrieť. Ráno to bolo celkom dobrý rán tedy. A teda som si to zožetril. No to ja neviem, prečo sa tam zomrel. Neviem, čo sa tam zomrel. Takže asi tento level dokončí, lebo tento je celkom ťažší. A počkej, a potom by som išiel nejakú inú videu. Ale viete čo? Dáme cirkus, dáme tento jeden a toto bude to jedno video a ďalšie bude potom. Za chvíľu. Asi vidieť, keď toto pozeráte, tak asi ešte nevyšlo. A práve vyšlo už. Dobre, tak ideme sa hrať cirkus. Kde som začínal ďalej skočiť? Aha, dobré. 3, 2, 1. Ok, cirkus začal celkom ok. Celkom veľký level to zra. Ako? Ne, to som skúsiť. Dobre. Ale replay 3, 2, 1. Ne. Nice, sorry, že som nerozprával. Nice, dobre, celkom close. OK. Shot. Cut. Idem, počkaj, teraz to nevidím a tomto editujem za chvíľu, že takto a že ďakujem a ak sa vám video páčilo, dajte určite like a odber, iba ak sa vám páčilo a bavilo vás a vidíme sa ďalej. Dobre, toto bolo všetko a do ďalšieho videu sa vidíme. Ne! Dobre, toto bolo všetko a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute, dajte like a odber, ale iba ak sa vám video páčilo. Čau.